Slovanisti museli v priebehu 24 hodín rýchlo zabudnúť na prehru a sústrediť sa na dnešný duel už 43. kola proti ďalšiemu nepríjemnému súperovi Dukle Trenčín. Navyše pred týmto duelom bol otáznikom štart ich kapitána Hurtaja. Hurtaj je tuhý chlapík a so zašitým čelom vykorčuľoval na ľad. V úvode tretiny, keď mal Slovan početnú výhodu od dvoch hráčov, pripravil Pavlasovi najväčšiu šancu Slovana v tejto presilovke. Strelu bratislavského obrancu však Hála vytesnil vedľa bránky. V 13. minúte sa rozbehol Kútny. Prešiel poľahky cez obrancu Hubu a Vala už nemal problém doklepnúť puk do siete Hoviho. V 18. minúte si pripísal prvý bod v drese Slovana Hreus, ktorý lobovanou prihrávkou našiel Gráčika a ten šikovne usmernil puk do rohu Hálovej bránky. Domácim však rýchle zamrzol úsmev na perách, pretože len 9 sekúnd po buli Trenčín opäť viedol. Po chybe slovanistickej obrany zabezpečil Dukle tesný náskok Húževka. Po rozruch sa potom ešte postaral Pardavík, ktorý po zaznení sirény odpálil puk na brankára Hoviho a okamžite sa k nemu zletel roj sršňov v bratislavských dresoch. Skúsený Trenčan dostal za to 10-minútový osobný trest a v polovici ďalšej tretiny sledoval dianie z lavice hanby. V 25. minúte mu však nebolo všetko jedno, keď videl, ako sa puk po Kukumbergovej strele klže do trenčianskej bránky, lenže domáci kapitán Hurtaj ho chcel ešte efektne doklepnúť a namiesto toho, aby skóroval, vlastne nechťac zabránil istému vyrovnávajúcemu gólu svojho mužstva. Trenčín to o chvíľu potrestal a znovu mu pritom pomohla smola domácich. Húževkovú prudkú prihrávku zrazil tvrdo na Korčulu kolbu a od nej sa po tretíkrát dostal puk do siete. Slovan prehrával od 26. minúty 1-3. To bol zrejme posledný úder do psychicky nalomeného bratislavského tímu, ktorý začal čoraz výraznejšie zaostávať už i fyzicky. Potvrdilo sa to pri úniku obrancu Kšetinského, ktorý sa pohodlne dostal až pred bránku a jeho akciu zakončil Valach štvrtým gólom. To už bolo na brankára Hoviho priveľa a nechal sa vystriedať Chovanom. Ten 6 minút síce odolával, ale v oslabení inkasoval po presnej a prudkej strele po ľade, ktorú vyslal na neho Homér. Ale to ešte v tejto tretine nemalo byť všetko. Rozvrátená obrana domácich iba sledovala súhru Pardavého s Melichárkom, ktorú krídelník prvej trenčianskej kombinácie elegantne zakončil. V 37. minúte bol rozdiel prospech Trenčína už 5 gólový. Tréner Cíger zareagoval oddychovým časom, ale príliš to nepomohlo. Pardavého delovku po peknej kombinácii jeho spoluhráčov efektne zastavila iba Chovanova lapačka. O chvíľu však prišla aj na brankára Slovana slabšia chvíľka a Nemec v 34. sekunde poslednej tretiny pohodlne zvýšil na 7-1. Sebavedomí Trenčania súpera nešetrili a snažili sa mu naložiť toľko, koľko sa do ňoho vojde a veru ešte sa vošlo. Keď dal Melichárek o chvíľu 8. gól, niektorí diváci sa znechutení začali poberať domov. Zostalo ich tam však z tej 5,5 tisícovky ešte dosť, aby videli ďalší koncert v podaní Dukly. V závere úradoval najmä prvý trenčiansky útok, lebo po Melichárkovi sa do streleckej listiny zapísal aj Kóňa. 15 minút pred koncom delil Duklu iba gól od dvojciferného víťazstva. Slovan sa zmohol iba na jednu solidnú akciu, ale tvrdoňovo efektné solo nenašlo u Hálu pochopenie. Trenčania sa nakoniec dočkali vydúženie desiatky. V 59. minúte sa o ňu postaral Kóňa, ktorého nechali domáci bez problémov zakončiť. Nespokojní diváci sa aspoň v závere mohli trochu odreagovať na bitke Bačeka s Nemcom, ale bez ohľadu na jej výsledok bolo jasné, že výprask dostal tentoraz Slovan. Na tom, že sa zrodila najvyššia prehra Slovana, mal najväčšiu zásluhu Tibor Melichárek, autor 2 gólov a 2 asistencií. Po 2 góly však strelili aj Valach, Húževka a Kóňa. Ani vysoké víťazstvo, ktorým Trenčania rozdrvili Slovan na domácom ľade, neprinútilo kormidelníka Dukly Trenčín Antonína Staviaňu vzdať sa triezveho úsudku a príliš sa rozplývať nad svojimi zverencami. Hodně nám pomohlo to, že Slovan měl v nohách a v hlavě včerejší utkání ve Zvolenu a myslím si, že byli s tím způsobem trošku nalomení. Po druhej tretine ma skoro porazilo, ale preto sa treba asi tomu zasmiať, lebo naozaj je to bezmocnosť, ktorá sa stane. A určite sa každý hanbí a každý o to hnevá, takže ja nechcem ešte prikladať ďalšie polienka do ohňa. Určite všetci sme sklamaní z toho. Po prvej tretine to však nevyzeralo na také jednoznačné víťazstvo. Myslíte si, že ste predčili Slovan predovšetkým fyzicky?
Tak určite sa nám podarilo ubrániť oslabenia, čo bolo dosť podstatné a potom sme sa chytili strelecky a už potom super postupne fyzicky odpadol a my sme hrali s chuťou a v pohode.